Dobrý večer. Ja sa ospravedlňujem, že sedím, ale ja som tam asi hodinu a pol chodil hore-dole po tých miestnostiach a bolia ma nohy. Takže stand-up comedy bude monumentálne sit-down comedy. Niektoré tie veci, ktoré poviem, možno, že nad nimi bude treba aj rozmýšľať. A ja viem, že tá posledná vec, čo čakať v piatok večer od ľudí, je rozmýšľať nad vecami. Takže dúfam, že budete trocha otvorení ku mne a ja sľubujem, že budem maximálne otvorený k vám. Ja som si dnes povedal, že budem hovoriť o zlých vetách. Viete, čo sú tie zlé vety? To je zhluk slov, ktorý keď poviete, tak v tom momente viete, že je to zlé. Buď viete, že sa niečo zlé stane, alebo už sa stalo, alebo z toho máte zlý pocit, alebo viete, že sa ten pocit dostaví, alebo pre tých, ktorí sú nervovo troška labilnejší, tak majú sklony k násiliu. Poviem vám príklad. Do kín prichádza nový slovenský film. Prečo? Chceš si ho pozrieť? Nie. Dovtedy, kým si tvorcovia neuvedomia, že existujú iné žánre, ako psychologická dráma z predvojnového, vojnového a povojnového obdobia a historický veľkofilm, dovtedy si trhnete nohou. Alebo idete na návštevu k starým rodičom a dojde za vami váš dedo, tí, ktorí máte deda, tak viete, o čom hovorím, s mobilným telefónom a povie, že mám jeden problém. Máš 10 problémov, OK? A možno, že keby si zapamätal, čo som ti hovoril posledných 17 krát, tak by si ho vyriešil možno sám. Alebo, a toto sa sťahuje na ľudí, čo pozerajú televíziu, keď vám hlas z telky povie, že chcete spoznať hviezdy nové reality show? Nie. Toto si ma pýtal pred mesiacom, pred dvoma, a nikdy som jej nechcel spoznať. Napríklad v Číne, vedeli ste o tom, že v Číne to má výborne vymyslené. Oni prednedávnom prijali zákon, podľa ktorého je zakázané vysielať reality show, ktoré sú príliš zábavné. A myslím, že najväčší hit momentálne je tam farmár hľadá zdroj pitnej vody. Je to racionálne, je to zábava pre celú rodinu čínsku, samozrejme. Myslím, že slogan je, ako môžeš nakrmiť svoju ženu, ak nevieš napojiť svoje stádo. Nie je to výborné? A to sú Číňania. A pritom Číňania nemajú veľmi často dobré nápady. Teda okrem toho, že majú peniaze a prázu pre všetkých. Tak Číňa napríklad, ak si pamätáte, bola taká vec, že boli už iba nejaké dve pandy na svete. Už viac pand nebude, jednoducho tu je samec, tu má svoju vyjebanú záhradu a dovedem ho k nemu samicu, nech sa popária a bude viac pand. A nefungovalo to. No samec povedal, že sorry, ja tu mám bambus a ja si vystačím, okej. Okay. A oni, keď chceli, aby sa oni popárili, tak im pustili porno. To bol jeden z pokusov. A ten samec potom, samozrejme, neodmietol kvôli tomu, ako vyzerá, ale kvôli tomu, že sa neoholila. Lebo keď videl to porno, tak si povedal, že toto je lepšie. Oni urobili chybu, že im nepustili porno zo 70-tých rokov. Okay? Keby im pustili to, tak je všetko pôjde. A zoberte si, že keby to, co sa stalo medzi ľuďmi, že sú poslední dva ľudia na svete a je muž v záhrade, alebo tam, kde je bambus, alebo niečo, a dovedú k nemu ženu a povedia, súlož toto. Done deal, všetko v pohode. Ja chcem súložiť toto. Ináč, mimochodom, keď už sme pri tom porne, kto zdvihnete ruky, kto z vás niekedy letel s Ryanairom? Veľa ľudí. Ryanair funguje aj v Amerike. A tam je problém. Pretože ľudia momentálne, ani oni nemôžu dochádzať za prácou, nie to ešte lietať. A ten Ryanair vymyslel, že aby im spríjemnil tú chvíľu na palube, tak im začne púšťať porno. Lenže s tým je problém, pretože letecké spoločnosti chcú so všetkým a so všetkými vyjebať. To znamená, že vymysleli poplatok
$5 pre každého pána za jeden umelohmotný kelímok. A druhý ojeb, máte ten istý a na minerálku. A keďže som pri tých pilotoch, tak zoberte si Rusov. Rusi sú úžasní. Rusi vedia lietať. Okrem tých z Jekaterinburgu. OK, Rusi vedia lietať. Až na troch. Lebo stalo sa, že, a to je pár dní dozadu, že trojica Rusov, a to bol prvý pilot, to bol druhý pilot, a to bola letuška, tak ich vzali z lietadla naspäť, pretože boli nahúlení. Nahúleným sa lieta dobre, pretože vidia slnko a je to krásne. Ale asi to je veľmi krásne z tých pasažierov. No a keď sa vydali potom toho kapitána, že či má k tomu čo povedať, tak on vôbec neviem, čo je problém, však tento raz išiel hokejisti autobusom. A ja milujem váš nervózny smiech, to je krásne. Ja neviem, čo je problém, však ak je teraz Pavel Demitra niekde hore, tak sa smeje a nahúlený je. A si hovorí, že to sa mňa týka. Ja som bol... Aha, tie zlé vety. Napríklad, si fajn chalan, ale... OK, to stačí. K tomu sa vzťahujú dve pravidlá. Keď to žena povie, nemusíš to dopovedať. Naše ego už utrpelo. Už nechceme vedieť nič viac. A páni, čo robia chybu? Keď chcú, aby to dopovedala. A tam sú iba tri možnosti. Buď povie, že chcem byť sama. To znamená, vibrátor mi stačí. Potom povie, že necítim sa na dlhodobý vzťah. To znamená, necítim sa na dlhodobý vzťah s tebou. Alebo povie, už niekoho mám. To znamená, nie si pre mňa dobrý ani ako milenec. Ja viem, dámy, že je to kokotina, ale je to stand-up, takže fuck you. Ale ja som došiel na to, ako znie tá najhoršia veta. Ako môžete so mnou nesúhlasiť, ja mám toho málo za sebou, mám iba 26, na druhej strane mám toho málo pred sebou, lebo koniec sa rýchlo blíži, takže podľa mňa najhoršia veta, ako som to teraz počul, je máte klubovú kartičku? Poznáte niečo horšie? Podľa mňa už sme v stave, keď ju majú všetci, to 7 miliardé dieťa, ktoré sa narodilo na Filipínach, tak jeho prvé slova nebudú mama, otec, ale budú áno, už ju mám. Čo je to za kokotina? A zoberte si, že predstavte situáciu, zomrie vám niekto blízky, OK? Môže to byť rodinný príbuzný, môže to byť kamarát. Ste celý týždeň v piči, od umrtia až po obrat, lebo však to trvá asi týždeň, tak ste celý nesvoj a je vám zlé a idete na ten obrat. A potom je kára, vám sa tam nechce, lebo tam sú nejakí ľudia, ktorí tiež smutia, takže nechcete byť s nimi. A potom idete domov, samozrejme ste chlastali, takže musíte ísť autobusom. A zrazu zistíte, že ste hladní a máte chuť na tresku. A jediný obchod, kde bývate, je Tesco Express. Pri ktorom bývate, som chcel povedať. Nemusíte bývať rovno tam. Mimochodom, koľko z vás robí pri pokladni v Tesco? Zvihnete ruky. No samozrejme, keby ste tam robili, tak nezdvihnete ruky, OK? Idete do toho seska, kúpite si tie zúfale rožky, kúpite si tú viebanú tresku a dojdete k pokladni. A ona vám povie, dobrý večer, máte Tesco kartičku? Ty piča! Ako to, že to porovnanie, podľa mňa, keď vám niekto zomre, je to lepšie, ako keď idete potom do obchodu a niekto si od vás pýta tú vyjebanú kartičku. Pretože keď vám niekto zomrie, tak si povedete, kurva. A keď si od vás niekto vypýta tú kartičku, tak povedete, kurva! A potom sú aj vety, ktoré vyzerajú úplne normálne, ale za istých okolností sú strašné. Napríklad, keď ji povie Jozef Fritzl.
Viete všetci, kto je Jozef Fritzl? Takže viete, o čom hovorím. A sú vety, ktoré keď on povie, tak vyznie veľmi zlé. Keď ich povie normálny človek, sú OK. Možno si rád, že ich počujete. A ináč, ešte predtým, než vám poviem svojich top 10 viet, ktoré znie normálne predtým, než ich povie Jozef Fritzl, tak, a to prisávam, že sa stalo, pozeral som pred pár dňami nejaké stand-up vystúpenie, bol tam jeden americký komik, volal som myslím Reginál, preto som si zapamätal, že kto to je. A on asi nejak v 6. minúte vystúpenia, Jozef Fritzl. Tento komik hovoril o tom, ako má po 40-tke a zavidí istým ľuďom, ako dosiahli isté veci. A spomenul Fritzla v tom, nie v tom, spomenul ho v tom, že zavidí jeho remeselnú zručnosť, za akou postavil tú pivnicu. Takže to je na ilustráciu, že to nie som jediný hajzel, okej? A ja som si to zapamätal kvôli tomu, že v tom momente, ako zaznelo, no nie v tom momente, ale tak sekundu na to, ako zaznelo to meno Jozef Fritzl, tak sa ozvalo, ja teraz použijem mikrofón, lebo to musím ukázať, keď povedal to meno, tak sekundu na to, že... Niekto zatlieskal tomu menu. Veríte tomu? Niekto tomu zatlieskal. A to nebolo tak, že tlieskam veľa, 5 sekúnd, 10. On, ten človek sa uvedomil po sekunde, že tlieska na nesprávnu vec. OK? Nemôžete tlieskať, keď poviete toto meno. To je akože Al-Qaida. Yes! A to iba tak historka pomimo. Takže z mojej strany momentálne... Top 10 vied, ktoré znejú normálne, pokiaľ ich nepovie Jozef Fritzl. Číslo 10. Honey, I'm home. Číslo 9. 1. apríl. Číslo 8. Život v paneláku nie je nič pre mňa. Číslo, ináč mimochodom, toto sú vtipy, ktoré mi napadli bez toho, lebo je veľa pedofilných vtipov. Ja ich nepoznám všetky. Poznám ich väčšinu. Ale nepoznám ich všetky, takže pokiaľ si myslíte, že plagiujem z internetu, nie je to tak. Sú to veci, ktoré som si napísal, okej? Okay? Číslo 7. Máš niečo večer? Top 6. Hneď som tu, len si odskočím na malú. Číslo 5. Nepoužívam kondómy ako každý správny kresťan. Číslo 4. No, že mi to nenapadlo skôr. Číslo 3. Aký som bol? Číslo 2. Som otec. A číslo 1. Je to dievča. Dobre. A poslednú vec, ktorú vám chcem povedať, keď už hovorím o tých zlých vetách, tak, a to sa mi stalo asi pred 2 mesiacmi a prísam, že je to pravda. Môj defaultný výraz tváre je smútok. Neviem, prečo ho mám. Jednoducho je to tak, keď dojdem niekam, tak si ľudia myslia, že som smutný. Nie som, ja som tam len prišiel. Ja som smedný. A raz som išiel z roboty, bolo asi po 12. večer a išiel som od Zochovej pod Michalskú bránu. A viete, že pred Michalskou, ty čo si z Bratislavy, tak viete, že pred Michalskou bránou ležia ľudia a čakajú mince. No a... Aj hocikedy. No a ja som išiel okolo jedného z nich a mal som svoj tradičný výraz tváre. Čo, pre mňa je to výraz, pre mňa to je nič, ja sa jednoducho tak tvárim. No a on tam tak ležal, bez toho, že ja by som si všimol, že tam vôbec niekto je. A keď som išiel okolo neho, tak mi povedal: čo si taký smutný, veď všetko je v pohode. A to je podľa mňa tá najkrajšia veta. Ja vám ďakujem pekne.